No tak som v tom parku. Tu to je. Taký nie je moc veľký. Čakal som, že je trocha väčší. Tu je nejaký kurt. Tam vzadu vidno. To je Skytree. Televízna veža, tam hore sa dá ísť. Aj tam asi pôjdem. Chcem tam ísť pozrieť jedného dňa ešte, kým som tu. No. Tu je nejaký ďalší kus. Malo by tu byť aj nejaká, že jazierko pre labute, tak si tam pozrieť na to. No. To už to vyzerá trocha lepšie. Zaujímavejšie. Neviem, keď ďalej idem. Asi teda to pôjdem. Vidím, čo tam bude ešte ďalej. Poďme až tam dozadu. To sú nejaké ruže. Pozrime na to. Ružičky. Aj tu. Aj tu. Toto neviem, či nie je to, čo malo byť tu na tie labute, ale na sedenie. Zenová záhradka. Toto neviem, či nemalo byť ono, ale to zavreté. Neviem. Či to je zade na druhú stranu, ale to kašľom na to, tam som už bol. No. Sú ružičky. Nie je tu moc ľudí. Tu ešte nejaké ihrisko alebo trávnik, alebo neviem, čo to je. Je tam niekto, neviem, čo robí. Cvičí. Tu je niečo. To bude bejsbolové ihrisko. Tam je odpalovacia. Čas, tu behajú. No. Takže tak. Neviem, či sa dá to ďalej prejsť, ale sa dá nejak obísť. Pôjdem. A že sa dá ísť tu na doprava. Tu je nejaké ihrisko. Malé. S ľuďmi. No, dlhé video. 5 hodín, že celkom tma. Akože rýchlo tu zapadá slnko. Tuto nejaké ihrisko pre deti. Tam zabuduje ešte niečo. Ale neviem čo. Tam sa už nechce ísť. Už tam som takto skončím, otočím a pôjdem. Myslím, že dá sa to prejsť, ale nie som si istý, možno sa budem musieť vrátiť. A nie, tam sa dá ísť popri plote. Dobre. Verejná vecka. Predo mnou. To treba vidieť. No, už takto. Taký parčík. Nejaký menší. A tento nie je taký akože nejaký pekný. Čo je Imperial Park. Tam, kde je cisár, kde býval. Tak ten je fakt, že krásny. Ale tam som vnútri ešte nebol, iba na okraji. Bo vnútri to je vždy otvorené iba do 4. A tuším, že len do nedel... Nie, v pondelok tu není. Cez víkend neviem ako presne. Tu už je pomaly nejaký červenajúci sa javor. Zaujímavé. Ešte by začínala sezóna. No, uvidíme. Asi sa vyberiem niekam pozrieť nejaký chrám. Tu
Tu nás sú tiež Tokiu, ale nie také pekné. Toto je také bežné. Asi rozmýšľam, že pôjdem do Kyoto zase. Na otočku, na večer jeden, alebo na víkend. Musím to nejak zmanéžovať dobre, lebo tam to bude drahé, takže asi pôjdem cez týždeň. No uvidím. Zamyslím sa. Dobre, končím. No a do tretice video. Tuto je ešte koniec toho parčíku. Tu je toho viac. Tam to bolo také smutné, neviem. Ja som čakal, že z mapy, keď som sa pozeral z vrchu, už to bude fakt, že väčšie, aj fotky boli také zaujímavé. Ale vyzerá, že tu je to je tie ihriská tak troška si ukazovalo. No. Počkaj, a tuto? Tu vidno nejakú z mesta, ale ja bývam celkom ďaleko, akože od centra, takže to nebude vidno, že nič. Ale toto je smer. No centrum je tam niekde. Tam. Takto dokonca dozadu. Ale vidíte, no niečo tam vidno. Vzadu. Akože, no, veľké to Tokio, veľké. To hučí, lebo tu je čistička vôd niekde. Je to hneď vedľa vlastne, nie že niekde. No a, takže... No a tu... Čakať. Tu to, čo nevidno, tak tam je rieka. Na fotke. To potom uvidíte, tam pošlem. No. Ale v pohode, akože taká oddychový park. Ale fakt som prekvapený, že to nie sú ľudia, že ich to je strašne málo. Pár som stretol, len čo tu išli okolo. Inak nič moc. Zaujímavé. No teraz musím zistiť, keď ja mám ísť von. Lebo myslel som, že to prejdem na druhú stranu a myslel som zle. Takže... tu sú tiež niečo. Žičky. No. Rôzne, popísané čo jak. No toto je ten park. No. Tu mali byť tie hentie. Jak sa volajú? Tie labute, ale asi už zavreli, alebo neviem, lebo iná voda tu nebola. Takže, toto je pekné, toto červené. Smysl. A to je asi normálne, že červený javor, to nebude. Že ešte ide do... Alebo... A ide do takých farebných. Takže by už začínalo Momiji. No, uvidíme. No a tu je to všetko zavreté. Niekde som došiel divne, asi musím toho nejak prekročiť. No čo už. Snáď ma nikto nevyhodí, nezbije. Lebo to tu je divné, že sú to takto zabraní. Nerozumiem tomu. No. Ale inak akože je to tu fakt, že upravené, čo sa týka. Myslím tu upravené, že čisto, hej, že keď sa pozrie na ten trávnik, tak to je úplne, že čistúčky trávnik, ani nič naviac, pekne posekané. Tieto verejné vecka, to je normálne, že na rozdiel od Slovenska, to je radosť tam ísť. Akože nie, že radosť, že by sa človek mal vyhľadávať, ale je to fakt, že čisté a fajn. No. Tuším, že to bude nejaký divný človek, lebo ide po trávniku. Bude nejaký lokálny, čo? Takzvaná čimpira. Po japonsky. Už taký grázel. No, toto je už východ. Tak tu ide. No, to je tá čistička, toto modré. To je fakt, že veľké. To tu hučí. No. Takže tak, Japončíci. No. Vlak, metro teda. A to je tá voda, čo som hovoril. A ja idem tam niekde, smer tam bývam. Tam. Takých 20 minút asi pešo. Hej, ale...
Pekná riečka, mosty nejaké. Tak. No a hej, tam je ten park. Tuto, čo sa svieti, tu som bol. No. Takže toto je to pekné. Fakt, že úplne čistá je tá rieka. Ryby tu sú, vtáky, ani papierik, nič. Úplne čistá voda. Akože je trocha kalná, jasné, však je to rieka, ale že není to špinavé, proste absolútne vôbec. No už starajú sa tu o to. No. Táto rieka vlastne, ona je tak dookola celého Tokia. Tokia vlastne na to centrum, ale vlastne ja nie som v Tokiu. Ale to ide úplne dookola akože celého mesta a potom to ide k moru. Alebo vlastne skôr by som povedal, že z mora to prichádza sem. Takže tak. Hej. Toto zelené, tu je nejaká výrobňa, neviem čoho. A to ide asi priamo to je na loď. Že môžu odtiaľ nahadzovať nejaký materiál. Buď dávať, alebo vyvážať. No. Toto ešte chvíľku prejdem a už to vypnem, lebo vtačky. A už to vypnem, lebo moja baterka na mobile má asi 8% a ešte mám čas domov. Akože viem, kadiaľ už nemusím, ale ešte by som niečo odfotil alebo nakameroval. Takže tak. No a tu ide nejaká loďka už. Tak ešte to vám ukážem. No. To pekné je to mesto. Akože tam z centra to vyzerá ešte krajšie, keď to je všetko tak vysvietené, ale je to fajn. Tu už ľudia idú popri riečke. Behajú a tak.